mnohé veci zostali nedokončené. Prečo? Pretože bol tak širokospektrálny, že možno nestíhal všetko. My dnes napríklad vôbec nevieme o jeho pedagogickej činnosti, pritom vieme, že odchoval niekoľko desiatok vynikajúcich maliarov, samozrejme nie takých kvalitných ako on, ale boli to, by som povedal, veľmi zdatní výtvarníci. To musel mať svoju dielňu. A musel mať svoju dielňu, musel im venovať veľkú časť času a to nikde není zohľadnené. On bol tiež len človek, nebol to stroj. Vymýšľať mechanizmy, chodiť anatomicky, skúmať ľudské telo, ktoré do tej doby bolo nepreskúmané. On ho skúmal ako vedec, zakresloval v tých pitevniach svaly, kosti. A tie jeho kresby boli do vzniku fotografie najpresnejšie z kresy anatómie. Tie mnohé vynálezy, dneska ich bereme skôr ako ich separujeme a dávame na tričko a tak, ako nejakú raritu, ale vtedy to bolo veľký vynález. Samozrejme, že dneska doba pokročila a dneska už lietame do iných dimenzií alebo iných slnečných sústav, ale vtedy vôbec, aby človek sa odpichol od Zeme a začal lietať, bol ohromný vynález. Leonardo krachoval v podstate len na to, že nepoznal tie materiály, ktoré poznáme my dnes. On mal kožu, on mal drevo, on mal takéto veci, ťažké materiály. Keby on mal tie odľahčené materiály, ako poznáme dnes, tak už dávno by človek lietal napríklad. Nakoniec princíp bicykla, za tomu tiež ďakujeme, najekologickejšia doprava, ktorú človek vytvoril. Teraz ešte fungoval začiatkom 20. storočia. On už vymyslel 2 kolesá rovnaké s prevodovkou a reťazkou a bol z dreva, ale nemal galusky a podobne, ale vlastne princíp bicykla je už dokonalý.